Ideme si to zmarinadovať. Pridáme si zhruba pol deci oleja. Pepper. Červené korenie. Soľ. Cesnak. No a mäso si dáme zmarinadovať na 2 hodiny do chladičky. Takže prešli nám 2 hodiny, tak ideme si mäsko skontrolovať. Takže mäsko máme zmarinadované. Takže mäsko sme si varili 4 hodiny, ideme ho vybrať.